Vážení priatelia, dobrý večer. Vítame vás pri ďalšom dieli natáčania legendárnych questov. Tentokrát natáčame legendárny quest Recapturing Marion. Takže ešte raz vítam vás pri tomto queste. Ako sme vám už sľúbili skôr, takže tento quest budeme chcieť splniť v čo najnižšom časovom limite. Samozrejme, uvidíme, či to bude možné. No a taktiež tento quest bude v HD kvalite. Ako vždy, aj tentokrát spolupracujem s parťakom Suomakom, ktorého môžete vidieť na tejto pravej strane. Takže uvidíme, že aký ťažký bude tento quest, lebo po poslednom patchi ho samozrejme trochu sťažili, ako to majú vo zvyku ľudia z Microsoftu. Takže vlastne tento quest by sme mohli zatiaľ rozdeliť na časť prvú a druhú. Prvú časť momentálne robíme teraz a tá časť sa bude vlastne držať toho, že musíme sa zabedniť na našej polke. To znamená, že túto polku tu si pekne zabarikádujeme a všetko vlastne presunieme na parťakovú stranu, z ktorej vlastne my budeme najprv sa brániť a potom budeme aj útočiť. My hlavne musíme podporovať svojho spolubojovníka hlavne surovinami, čo sa týka hlavne jedlom, pretože ja budem vyrábať iba balisty, takže budem potrebovať hlavne drevo a zlato, takže jedlo musím posielať. Vytvoríme si samozrejme, prvý krok je vytvoriť si druhé centrum, aby nám rýchlejšie šla produkcia osadníkov. Ďalším dôležitým krokom samozrejme toto opevnenie, ktoré nemôžeme zabudnúť, inak nám sem budú liezť nepriateľské jednotky a to samozrejme nechceme. Takže tu si takto pozrieme, kde nám to ide, ešte pozrieme tu doprava. Samozrejme musíme stavať čo najskôr hrad, lenže keďže ešte nestávať náš kamoš, tak ešte nemusíme. Hlavné tu bude postavať asi okolo 40 osadníkov, ktorí budú vyrábať všetko možné. Musíme sa na začiatku, a tu už máme koniec, tak tu si rýchlo postavíme takúto hrádzu. Stačí úplne základnú, ak všetko pôjde ako má, tak oni sem nebudú útočiť, budú útočiť iba na túto stranu. Ešte vlastne na začiatku musíme vyrábať veľa tých osadníkov, ako som už povedal. Takže na to nemôžeme zabudnúť. Samozrejme využívame trade, ktorý je nezbytnou súčasťou tohto questu, naozaj bez toho sa to veľmi ťažko robí. Dobre, ideme ďalej, najprv pozrieme, či môže prejsť na druhú stranu a ak môže, tak ešte spravíme jednu, samozrejme, lebo toto musí byť 100% zabarikádované. Takže tu už vidíme, že stavia hrad, takže postavíme hrad aj my, niekde sem, aby samozrejme nezavadzal. No, tu máme ďalších 4, tých si môžeme poslať sem hore na zlato. Kameň, pekne, drevo, tu zlato, títo dvaja. Dobre. Vlastne najťažší je ten začiatok, pretože treba si urobiť veľmi dobrú infraštruktúru, čo sa týka zásobovania. No a potom môžete stavať ďalej aj vojakov. Ako som už povedal, naša taktika je založená na vojakoch. Keďže teraz hráme prvýkrát s Peržanmi, inak to hráme s Grékmi, inak s Grékmi, keď to hrá Suomak, tak ja stávam samozrejme stále balisty a on stáva potom somatofilaxov. Takže teraz to hráme prvýkrát, to hrám so Suomakom s Peržanmi. Tak uvidíme naozaj, ako to dopadne, samozrejme, že dúfame, že úspešne. Vymeníme nejaké drevo.
naozaj dôležité je, aby ste vedeli, že ako vy vlastne máte postupovať jednotlivé kroky, pretože ak niečo zabudnete a je to dôležité, napríklad hradby, tak veľmi rýchlo sa môže stať, že skončíte skôr, ako ste začali, čo vám teda naozaj by to bol veľmi smolný začiatok a takisto veľmi rýchly a smolný koniec. Za chvíli už môžeme teda študovať štvrtú tobu, ktorá je samozrejme pre nás veľmi dôležitá. Potom samozrejme na pomoci môžeme postavať na jedlo dočasné aj prístav, ktorý nám, kde si potom vyrábame rybárske lode, aspoň dve. Tie nám potom budú pomáhať v jedle. Postavíme sa aj zo pár domov. Samozrejme, ak nemáme drevo, neváhame meniť. Ako som už spomínal, keď sme hrali legendárny quest s uprchlíkmi, aj teraz, aj pri všetkých ostatných trade je naozaj nezameniteľnou súčasťou a hlavne najdôležitejšou súčasťou. Pozrieme sa, máme 30 osadníkov, sa tak potom ešte vyrábame. Musíme vyrábať, samozrejme, máme teraz 984. Budeme vyrábať samozrejme ďalej aj karavány, ešte aspoň 4-5, 5 nám už potom stačí. Tých 8-9 stačí v pohode, potom oni budú tradovať to zlato naozaj veľmi rýchlo. Takže to nás bude len tešiť. Tu si môžeme vyrábať, musíme si jednu, stačí jeden, jednu fishing boat. Tu už vidíme, že vyrába sparababy. Takže to budem hrať so sparababami a s balistami. Ja si tu už samozrejme vyrobím, ak mám momentálne čas. Si tu môžeme robiť workshopy na balisty, aby sme nestrácali čas a čo najskôr mohli pomáhať kamarátovi v útočení. Tak to pekne. Uvidíme, že ako nám to vyjde, dúfame, že dobre. Všetko dopadne tak, ako si to želáme. Základ je, ja si vyrábam vždy 3. Viac ako 3 zatiaľ netreba, lebo aj tak na začiatku budete mať strašne málo dreva. Budete aj meniť, je samozrejme bez menenia, to nepôjde. Takže úplne stačí zatiaľ urobiť 3 workshopy a oni to naozaj potiahnú. Naozaj, čo sa týka týchto nepriateľov, tak zo začiatku naozaj ich je naozaj veľa, ale postupne, ako sa do toho dostanete, tak uvidíte, že není to až také strašné. Najdôležitejším krokom naozaj v tomto queste je chytiť začiatok, nepanikáriť a rozbehnúť sa, a potom už keď sa rozbehnete, tak je to naozaj oveľa, oveľa jednoduchšie. Urobím si ešte nejaké domy. Samozrejme robím ich postupne, ak mám drevo. Až pokým nebudem mať vlastne plný počet tých 24 domov. A neviem, koľko ich mám, ale už mám dokonca 24, vidíte, ako to šlo rýchlo. Momentálne čakám na to, aby som mohol robiť čempiónov, čo už môžem, takže už ich dávam robiť. Potom jedlo. Tak to si momentálne si vymením za zlato. A môžem aj hneď začať robiť aj balisty. Už by to bolo aj na čase. A
na mojej polke samozrejme môžete, nemusíte nepotrebné veci zničiť. Naozaj je to na vás. Najdôležitejšie vlastne takto si to pekne zabarikádovať, ako môžete vidieť tu. Aby nepriateľa neprešli. Vlastne aby mali len jediný priechod, a to je tu, ktorý samozrejme bránime. No a už mám tu prvé balisty, čo ma naozaj veľmi teší. Samozrejme, ak to bude možné, tak budeme posielať jedlo, ako som už spomínal, spoluhráčovi. Takže ja už takto môžem jedlo poslať, 900 jedla. Vlastne, ak budete mať nejaké jedlo, tak mu to môžete okamžite posielať, on vám určite za to nevynadá a bude vám vďačný. Mám prvé tri balisty, tak poďme do útoku pomáhať. Som naozaj zvedavý, že koľko vydržia títo sparababy. Slomak vravelo, že naozaj majú veľa života a veľa vydržia, tak uvidíme. Som naozaj zvedavý. Tento quest je, ako som už spomínal, najťažší, ale za to máte tu najviac pokladov. Dostanete tuším 4 truhličky, keď ho splníte. A v tejto hre máte 1, 2, asi 4 alebo 5 pokladov dokonca, takže spolu až 9 alebo 8. Takže naozaj, čo sa týka výnosnosti, tak je to doslova zlatá baňa. No a čo sa týka výroby balízd alebo jednotiek, tak samozrejme robíme ich stále. Tam nemám vlastne čo hovoriť. To určite si viete domyslieť aj sami. A pokiaľ ešte nemáte takto veľa, tak samozrejme opravovať. Lebo viete, že výroba balízd je veľmi nákladná. No samozrejme vidíte, že tu je megabalista, tak tu musíme hneď zničiť. Na túto vždy zabudnem. Našťastie mi nezničila ani jednu balistu, ale vždy je to iba doslova, iba o vlások, takže nejedno, ale už mi tu nejaký zničil nejaké balisty. Vidíte, že mám 2000 jedla, naozaj to jedlo ide veľmi rýchlo, aj zlato. Takže zlato okamžite meníme za drevo. Ako už viete, tak dreva potrebujeme naozaj veľa na tie balisty. No vyrábame, čo to len pôjde. Tak táto má 16 života z 930, tak to je len tak. No a treba si na tomto začiatku pomáhať, ako viete. Vlastne teraz len staviate hrady na obranu, staviate jednotky. Samozrejme o suroviny sa momentálne akože nestaráte, lebo sa to vám musí už naozaj fakčiť, ako vidíte. 13 osadníkov mám na jedle, 10 na dreve, 5 na zlate a asi ešte k tomu mám 10 vozíčkov, ktoré mi zabezpečujú zlato, takže 10 to je vlastne 15 populácie mám na zlate, takže naozaj nezanedbávame nič. No a teraz by mohol byť aj čas, už keď máme 8, ešte počkáme, kým sa nám vyvrtuje tieto balisty, a keď máme vytvorené aj tieto balisty, tak môžeme ísť na prvý hrad. To dúfam, že nepôjde nikto proti mne momentálne, ani z jednej, ani z druhej strany. A potom treba rýchlo zničiť prvý hrad a rýchlo späť.
vyhrať preto, aby ste mohli potom vlastne sa posúvať, lebo vlastne budeme... Rýchlo, rýchlo, obetujeme aj tieto balisty, len nech ten prvý hrad padne, samozrejme. Potrebujeme ho zničiť, perfektne, keď tak teraz môžeme samozrejme už ustúpiť. Zopár balist nám padlo, samozrejme s tým sa ráta. Netreba z toho robiť momentálne žiadnu vedu. Môžeme poslať samozrejme... Môžeme si aj nechať samozrejme nejaké jedlo, môžeme ho vymeniť za zlato, zase zlato potom vymeníme samozrejme za... ...za drevo. A vyrábame zase balisty. Naozaj balist a balist, čo to len pôjde. Vlastne všetko sa tu točí vlastne len okolo. Všetko sa tu točí vlastne okolo jednotiek, takže to je jasné. Tu už vidíte megabalistu zase. Tí nám jednoducho nedajú pokoj, nedajú nám pokoj. Perfektné, perfektné. My sa samozrejme s balistami nejako veľmi nevystrkujeme, lebo to by bola vlastne samovražda. Ako som už spomínal, že obetujeme, samozrejme, môžeme ich obetovať pár, ale keď ich obetujeme 20 alebo 12, tak tiež nie je Boh vie čo. No samozrejme stále meníme zlato za drevo a inak. A hlavne za to zlato za to drevo, potom zase jedlo posielame spolubojovníkovi, ako vidíte, Sumakovi hneď pošlem 1000 jedla, nech môže vyrábať. Čo sa týka centra, tak naozaj stačí na začiatok postavať to jedno extra, potom domy, budete mať 160 populácie. To vám vlastne to vám bude stačiť až do polky hry, no a potom môžete vyrobiť ďalšie dva. Je to naozaj odskúšané, zatiaľ to stačí, takže čo sa týka vlastne tohto, tak teraz treba vytvárať len jednotky a držať tento začiatok, no a potom... No a keď prejde táto vlna, táto, tak môžeme ísť potom aj na druhý hrad. No a ako náhle zničíme druhý hrad, tak v rýchlosti vyrobíme nejaké jednotky a postupne sa budeme posúvať niekde sem. No a to už potom bude parťák Suomak vytvárať palintóny, to si potom ukážeme samozrejme, ak všetko pôjde podľa plánu. Ja si tu samozrejme vytváram pár osadníkov, konkrétne ich už mám tu 7, 8. To potom si vysvetlíme, na čo to bude. To vlastne potom bude na to, aby som mohol stavať potom tu jeden hrad. A to si potom všetko ukážeme. Všetko má zatiaľ svoj čas, má svoju postupnosť. Ako môžete vidieť, táto hradba naozaj funguje. Hej, neprišiel sem naozaj nikto, takže vidíte, že ekonomika funguje. Tak to sme radi. Naozaj ekonomika to je základ. Bez dobrej ekonomiky sa to jednoducho nedá prejsť. Vidíte, už sa vytvára druhý hrad, takže ja si asi zoberiem 4 jednotky a pôjdem na hrad. Tieto 4 balisty môžu je zničiť samozrejme, preto som ich vybral.
doslova na sebevražednú misiu. Tu si vyrábam ďalšiu jednu, ďalšie dve, čo najviac. Vidím, že mám viac zlata, mením. Potom vidím, že mám viac zase veľa jedla, tak pošlem. Bez toho, aby sme si niečo písali. To bude pekne, to je krása, to je krása. Perfektné, perfektné. Tu máme tiež nejakú megabalistu. Je zničená. Máme nejakých 13 balíst. Máme, tu už máme ďalšie 3, ďalšie 2. Trošku ustúpime, nech nám toto neponičia a zase útočíme. Naozaj, čo sa týka balíst, vidíte, že to mám maximálne vylepšené. Takže DPS-ko to má okolo 101 a život 930, čo sa dá povedať, že je naozaj slušné. A vidíte, že to na tieto legendárne jednotky, teda elitné jednotky, naozaj ničí raz, dva, tri. Tu máme nejakého hippikóna, vidíte, že aj tomu život naozaj ide dole veľmi rýchlo. Naozaj pri tomto queste musíte byť veľmi trpezliví, lebo kým sa dostanete vlastne do ofenzívy, tak trochu to trvá. Tu môžeme zatiaľ ukázať, že nakonane na tom Suomak. Vidíte, aj on si tu zabarikadoval všetky diery. Takisto ako ja. Aby bola iba jedna jediná možná cesta. A to je vlastne tá, ktorou teraz ideme. No ako vidíte, postupne sa posúvame dopredu. No to je vlastne cieľom. Najviac problémov vlastne v tomto queste nám robia tie megabalisty. Inak si myslím, hádam nič až tak veľmi. Naozaj len tie megabalisty a okrem nich potom už len hippikóni, ktorí majú naozaj asi 4000 života alebo koľko. Alebo 5000. No naozaj môžete pozerať, že naozaj tie sparat báby majú naozaj, majú síce len 1080 života, ale naozaj vydržia viac ako somatofilaxovia.
23 balíst. Za chvíľku budem mať momentálne plný limit. Tu zase vidíme nepriateľskú balistu, ideme rýchlo. Dokonca dve, húha. Tak vravím, že toto nám robí najväčšie problémy. Strieľaj sem, no dobre. Tak keď vás balisty nepočúvajú a strieľajú si kde chcú. Ďalšia balista, ježiš, je to tá, čo som ešte nezničil. To tam milujem. No, konečne. Môžeme sa trošku stiahnuť. To je hypikl nejaký naštvaný. Prišli sme o pár balíc, tam samozrejme nevadí. Dúfam. No vidíte, že tu už máme voľnú cestu. No pomaly, pomaly, pekne, pomaly, ale isto sa posúvame hore. Čo je veľmi dobré znamenie. Tu potom ešte som postavil asi ešte jeden hrad. Momentálne stáva síce tu. Môžem trochu uhnúť s balistami. Tak už budem mať teda plný limit balíc momentálne. To je populácia 160. Budem ich mať okolo 30. Takých 25-6. Aj viac ako 25. Možno aj 28. Ale ak budete mať tú populáciu tých 200, tak to bude okolo 30 balíc, 30 niečo. A to je už naozaj dosť. No toto bude posledný hrad, ako náhle dostáva Sulmak tento hrad, tak ideme do horného sektoru a tam sa začína potom druhá časť tohto questu, ktorý som teda rozdelil pre vás na dve časti, také pomyselné. Prvá časť je vlastne bránenie a jemný útok, ale hlavne bránenie, no a druhá časť vlastne bude už len útok. Vidíte, že Sulmak stavia hrady asi z... No nie je to teraz tak rýchlo spočítať, ale minimálne s 10 osadníkmi. Takže potom stavajte hrady naozaj s veľkým množstvom. No a už ideme hore, do horného sektoru. Dúfam, teda si myslím. Hej, už sa ide do horného sektoru. Teraz už sa skončí tá prvá časť za chvíľku. A bude sa začínať časť druhá. To som sám teraz zvedavý, že... Ten hrad som nepostavil trochu blbo. Dúfam, že nepríde sem nejaká megabalista zase.
zatiaľ to ide celkom dobre, klopem na počítač. No, teraz z týchto osadníkov, čo som si sem robil, tak pošlem sem. Pretože poprvé tu postavím hrad. A po druhé, tu postavím, budem musieť postaviť, dúfam, sa mi to podarí, barikádu, aby nám zľava nechodili potom vojaci doprava. Vlastne z toho istého dôvodu, prečo som ju stával aj tu. Aby toto bola vlastne jediná možná cesta. Balisty znám trochu nabok, nech môžem takto pekne útočiť do nich. A ideme 28 balist naraz, fuk, fuk, fuk. Vidíte, že naozaj to je riadna sila. Ja si tu rýchlo takto postavím tú barikádu a uvidím, či mi to tu bude dať. Mám 6 osadníkov, tak dúfam, že to nejak dokážu. Dobre, to by bolo. No, rýchlo stavajte, stavajte. Dokázali to? Vyzerá, že hej. Späť, späť. Ešte to takto dostávajte, ale vyzerá, že to už stihli dostávať. Perfektné. Keď ja urobím zase ďalšie balisty, tak toto vlastne týmto by sa končila tá prvá časť. No a druhá časť vlastne začína. Perfektne, vidíte, už sa tu nemôže dostať nepriateľská jednotka, teda pokiaľ my zničíme tieto stromy, ktoré som akurát zničil. A už nás to ja tak netrápilo, lebo tu máme asi 4 hrady a tie keď tak zdržia. Takže na to sme robili tých osadníkov. No a druhá vec je, to si už môžeme zničiť. No a samozrejme, druhá vec je, že si ešte postavíme asi 5 približne. Dobre. Asi 5 a s tými si potom postavíme tú výrobnú balist, aby nám nemuseli balisty chodiť až stade to, ako nám teraz samozrejme chodia, ale aby nám chodili rovno stade to. No to vidíte, už výroba palintónov, takže inak palintón je veľká pomoc, hlavne čo sa týka, lebo tu budú lode. Tu sú tri rémy, aj balistické tri rémy. No a na tej sa naozaj hodia. Vidíte, no a už sú tu. O čom som tu teraz vravel. Tu môžete vidieť momentálne, že mám dosť surovín, ale takisto má veľa surovín aj slomak.
určite veľa jedla, on má vlastne ešte viac jedla, jak ja. Takže ešte mu občas pošlem, aby nepovedal, že som zlý parťák, ale myslím si, že mu už ani netreba. Ja mám 29 balíz, mám plný, momentálne plný limit, takže nemôžem vyrábať momentálne ďalšie balisty, ale čo chvíľa si budem vytvárať. Perfektne to stihol, perfektne. Slomak teraz naozaj ma potešil, si zatiaľ to vyrobím, ako som slúbil. Tak pokiaľ mi nezabijú, to mi zabili, nezabili. Zabili mi nakoniec jednu balistu. To je pekné. Takže ako vidíte, ja tu už postupujem. Vytváram ďalšie výrobne balist. A takisto budem vytvárať za chvíľku ďalšie centrum, aby som mal väčšiu populáciu. Kde ste sa vybrali, musíme počkať na tieto sparabáby. Naozaj vidíte, že najťažšie je ten začiatok a potom to už naozaj ide jedna radosť. Takže ja už vlastne budem používať len tieto výrobne na balisty. No, aby sa samozrejme nedudili, tak tu postavím ďalšie centrum. Toho rozprávania mi už za chvíľku aj vyschne v krku, čo by som ale pre verných našich fanúšikov nespravil. Keď sme videli, koľko mali pozretí naše videá, tak ako vianočný darček komentovaný Marion určite nie je zle v HD. Tak čo by sme to nespravili? No a s balistami sa posunieme samozrejme ďalej. Tu už sú magniči samozrejme s perfektnými palintónmi, vtipnými. Alebo určite krajšie urobenými ako sú tí grécke. Už ničí samozrejme nepriateľov túto časť, aby nemohli vyrábať jednotky. My mu samozrejme pomôžeme, keďže som dobrá duša, vidíte, že to ničíme jedna radosť s 28 balistami, čo by aj nie. No, tu už mám vyrobený ďalšie centrum, no a my si tu ešte môžeme vyrobiť samozrejme posledné centrum. Tu si vyrobíme. No a môžeme vyrábať ďalšie balisty, samozrejme, lebo máme surovín a surovín. Vlastne teraz už budeme len dorábať balisty do full limitu a vidíte, že naozaj ide to naozaj jedna radosť, ich tu ničíme ako nič. Tu už samozrejme neutočia z této, no tu sa už. Vlastne z tejto si myslím, že je to už veľmi, veľmi ľahké. Naozaj najťažšie je to len ten začiatok, vybudovať tú správnu infraštruktúru, suroviny. No a vlastne toto už keď budete mať obidve, či už ak to budete rád solo alebo kúp, takže ak budete mať veľa surovín, tak naozaj toto už je naozaj len útočenie, no a doplnenie vojakov. A keďže už budem mať za chvíľku plnú populáciu, tak samozrejme ideme útočiť. Vidíte, mám 8000 zlata, 5000 jedla, slomak si myslím, že toho jedla má ešte viac. Keďže naozaj má tých fariem
požehnanie. Môžem vám aj ukázať, aha, tu má jednu, tu druhú. Takže naozaj má toho dosť. Ak by sme chceli, tak môžeme zobrať aj poklad tento. Tu máme ešte jedného strážcu. Tak to aj spravíme. Tu dáme, nech na to zabíjajú tohto strážcu, čo má 10 000 života. Dáme ešte hippikónov, nech to tam idú ho zabiť. A už sa sústredíme potom na náš útok. Tak máme momentálne máme 35 balíst, takže ich budeme mať dokonca až 39. 39 balíst sa mi zmestí do plného počtu populácie. 39 to zaokružíme na 40, takže 40 balíst naozaj to je, si myslím, že to je dostačujúce úplne. Naozaj vidíte, že teraz to už vlastne bude len útočenie, takže sa na chvíľku odmlčím a za pár minút zase prídem späť, keď sa už niekde pohneme do toho finálneho kroku, aby mi neodišli hlasivky, lebo som po chorobe, takže musíme počítať, kým si Suomak urobí jednotky do plného počtu, lebo tu naozaj to už potom bude o niečom inom. Sice to je naozaj, ako som povedal, útočenie, ale útočenie do obrany nepriateľa. A palintonami nám tu budú veľmi dobre slúžiť, lebo tu bude dosť balíst. Takže oni budú tie balísty pekne krásne zabíjať. A zoberiem už aj poklad. Čo tu budeme s tým hrať. Pozrieme sa na čas, 25 minút do konca. Si myslím, že to je naozaj čas, ktorý je náš rekord so Suomakom, ale ešte pred pečom. Dokonca bol 21 minút. Takže za 39 minút sme to spravili, tento quest. Samozrejme, ale nejde tu o čas ani tak, ale o to, aby sme ho úspešne spravili a dúfali v legendárne poklady, čo samozrejme je možné, ale v poslednej dobe to už samozrejme ani zďaleka nie je pravidlom. Čo je dosť smutné, lebo naozaj keď sa snažíte, hej, hráte to dokonca raz za týždeň. No a padne vám sama Uncommon výbava, tak vás to skôr rozúri a teda nepridá vám to chuť hrať aj o týždeň tento quest. My si ho ale samozrejme zahráme, vidíte, že tu už palintovali na diaľku, tu ničia všetko možné. No ja tu mám 39 balíst, ako som slúbil. Takže aj s tými sa to celkom v pohode dá. Vlastne ja už teraz budem balisty len doplňať. Samozrejme, ak mi nejaké zabijú, tak zničia teda sa skôr ako zabijú, tak potom budem samozrejme doplňať. No ale inak zbieram suroviny, už ich mám požehnane, takže
No, tu už zase vidíme tie super balisty. Úplná krása, fakt. Ak by som si ja mohol spraviť nejakú takú veľkú balistu, tak to by bol Marion, to by sa hral. Pre samozrejme hopliti, čo pre nás to samozrejme nie sú nepriateľia. Lebo to keď ja začnem paliť s balistami, no a Slomak s palintónmi, tak naozaj to je jedna radosť. Vidíte, že naozaj to tu padá všetko. Naozaj jediný problém sú tie balisty, ďalekonosné, tie nepriateľské. Ale teraz s palintónmi už ani to není problém. No týchto helepolisoch to je naozaj jednotka, ktorú som v živote nepoužil, ale ktorá je strašne to, keďže som ju nepoužil, tak neviem aká je, ale strašne ľahko sa ničí, takže to je výhoda. Naozaj vidíte, už je po nej. Ani neviem ako. Tu už máme ďalší hrad. V poradí tretí. Teda pevnosť, aby som to spisovne nazval. Keďže máme veľa dreva, veľa zlata, takže nám nerobí problém prísť aj o všetky balisty. Tu je samozrejme už generál, prvý z troch. No tak to pekne do ňoho ideme. My sa ho samozrejme nebojíme. No, ale on sa nás asi bojí niekde z drohou. To je hrozné. Zničíme aspoň hrad. Ďalšia balista. Naozaj v tomto ich tu naozaj týchto balist bude dosť. No a tu už je generál a už začneme do neho šiť s našimi 30 balistami. No vidíte, že má 50 000 života. No už má len 11 000, 10 000, 4 000, naozaj to ide jedna radosť dole. Neprišiel som ani jednu balistu, takže vidíte, že tento koniec to je už len doslova otázka pár minút. Už máme samozrejme ďalší hrad, už štvrtý, tu bude piatý. A ešte čakáme, teda hľadáme tu ďalšieho generála, teda ďalších dvoch konkrétne. Niekde sú skrytí. Asi sa boja. Ja si tu začnem robiť momentálne prístavy, lebo potom samozrejme zrovna s týmto to nemá nič spoločné, to má spoločné s pokladom, keďže šetríme čas, takže a potom samozrejme chceme zobrať aj poklady, ktoré tu budú,
A momentálne sa sústredíme na zničenie dvoch generálov a jednej pevnosti. Dúfam, že to za 20 minút stihneme. No, tu je ďalší generál. Uvidíme, či ho zničím balistami. Sa po mne nerozbehne. Nerozbehol sa. Asi mu je to jedno. Som obal 10 000 životov s balistami, až teraz sa rozbehol. Ale skôr ušiel, ako sa rozbehol. Teraz sa rozbehol. A to tak sme chceli, teraz ho tu pekne zničíme. Tým ako pekne mu zase... To sa mu pekne znižuje život. No a potom tu ešte jeden niekde. A už bude koniec. Krása, krása, ešte táto finálna časť. No, tu je posledný generál. Môžeme sa trochu stiahnuť samozrejme, ale aj nemusíme. A tak trochu sa stiahneme, nech nám to tu všetko samozrejme nezabijú. Nie, že by nám to vadilo, ale zase 20 balista tiež trošku dlhšie trénuje. Môžeme ísť na toho generála posledného, keďže už máme zničené všetky pevnosti. Boh vie zase, kde sa nám stratil. No, tu je. Pekne do ňho. Thank you.
tak sa pozrieme. No. Čo to máš zobrať a tu druhý veľký, kde si to?